Travel and Surf, jednoduchý spôsob surfovania po Európe, vás víta vo vašej dovolenkovej destinácii. Ak sa budete riadiť nasledujúcimi inštrukciami, cenu za internet v mobile budete mať vždy pod kontrolou. Hneď ako vystúpite z lietadla, si zapnete data roaming. Je to úplne zadarmo a nemusíte sa obávať žiadnych skrytých poplatkov. Teraz si otvorte svoj internetový prehliadač. Automaticky sa vám načíta stránka Travel and Surf. Vyberte si program, ktorý vám najviac vyhovuje. Váš výber bude potvrdený. Teraz už môžete relaxovať a užívať si surfovanie na smartfóne alebo tablete, koľko len budete chcieť, a to za fixné ceny. Travel and Surf vám praje príjemnú dovolenku bez limitov a s cenami, ktoré máte vždy pod kontrolou.